Dovoľte, vážení hostia, aj milí študenti, aby som vás dnes privítala na takej pre vás možno jedinečnej školskej akcii a pre nás výbornom projekte Innovation and Creativity Camp práve tu v Žiarinách. Predstavujem vám výzvu Innovation and Creativity Campu, ktorú vyhlásili spoločnosti Slovalko a SAPA Profil. Technické odbory sú v súčasnosti žiakmi menej preferované a atraktívne oproti štúdiu všeobecných ekonomických smerov, pričom dopyt zamestnávateľov tohto regiónu, ale aj Slovenska, je práve po kvalifikovaných technických odborníkov. Každá stredná škola mala vybrať tým asi najlepších žiakov z tej školy, ktorý by vlastne chodil v danom regióne po základných školách a prezentoval tu ich technickú školu. Je štvornásobne vyšší. A to dnes neľutujem, že som si vybrala práve technické zameranie. Pomôcť im pri výbere vhodného študijného odboru a voľby svojho budúceho povolania. Práve na tejto tabuľke môžeme vidieť jednotlivé odvetvia slovenského pracovného trhu a ako vidíme, prvá tabuľka nám ukazuje odvetvia technické a druhá odvetvia humanitné. Milí, inteligentní, kreatívni, naozaj nápadoplní študenti, naozaj bolo veľmi ťažké rozhodnúť o prvých troch, ktorí vyhrávajú dnešný náročný deň, náročné súťaže.